V 21. storočí potrebujeme do ruky kompas, aby sme sa lepšie orientovali v spoločnosti. Sociálne siete vyplavili na povrch nielen naše lepšie stránky, ale aj tie menej lichotivé. Čoraz populárnejšie sú antisystémové a anarchistické myšlienky a aj priepasť medzi hodnotovo rozdielne založenými skupinami sa roztvára. Polarizáciu na my versus oni vidíme na každom kroku. Rád by som vám ukázal, že sa dá komunikovať aj oveľa kultivovanejšie a že na to často postačuje vnímať veci, ktoré nás spájajú a nie rozdeľujú. Sú demokracia a náboženstvá len prežitkom? Ako sa orientovať v morálnych dilemách? Ako si opätovne nájsť cestu k spoluobčanom? Toto je ukážka z dnešnej knihy dňa. Dnes som si pre vás vybral knihu, ktorá spadá do žánru odbornej literatúry. Zároveň je tiež určená pre absolútnych laikov a širokú verejnosť. Svojím obsahom sa venuje naozaj veľkej škále problémov, no predovšetkým je zameraná na kritické myslenie a apel na ľudí, aby začali kriticky myslieť, lebo iba to pomôže ľudstvo spasiť a posunúť ešte väčšmi vpred. Kniha je rozdelená do 42 kapitol a 9 okruhov, ako je napríklad ekonómia, technológie, logika, mechanika a história myslenia. Sú v nej pojmy ako HDP, príjmové rozdiely či starnutie populácie, ale sú tak dobre vysvetlené, že im porozumie naozaj každý bez ohľadu na vzdelanie. Autor knihy je ekonóm Ľudovít Ódor, ktorý ponúka zaujímavý pohľad na náš svet, spoločnosť a vývin. Rozoberá našu minulosť, ale i potenciálnu budúcnosť. A to všetko s humorom a nadhľadom jemu vlastným. Netvrdím, že po prečítaní tejto knihy sa z vás automaticky stane génius, ale minimálne budete mať k tomu dobre našľapnuté.